rádi nevíta, je po svete, v lete prišla som aj vám. Fíha, tralala, kde som to a čo je to to? Fíha, tralala, prečo je to to? Ja sa tak teším, že som sa mohla po roku znovu vrátiť a pozdraviť detičky, pozrieť sa, ako vyrástli a spoznať nových kamarátov. No a dnes sme priniesli naše predstavenie, ktoré sa volá Koleso šťastia a pomocou tohto krásneho kolesa roztočíme ho a vyberieme krásne fichovské pesničky. Najlepšie rozcvičky. Šiu! Takže v prvom kole si budeme losovať rozcvičky. Sú tam ukazovačky, rozcvička, tak sa volá jedna pesnička. Potom je tam Leporelo, aj Tani Tani. A v druhom kole si vylosujeme najväčšie hity, ako Bumbác a Ja rád papám, Bumbarasa a Lúka. A pomedzi to kamaráti uvidia mojich rozprávkových kamarátov. Prídu Žabky, Myšky z knižky, Bubulák, ale aj Dino Diskotékus a Pán Robot. Prišiel k nám Pán Robot. Komod, komod, cirkový, paka otvorí, komod, cirkový.